Ahojte, tak dneska sa hlásim z Rio Ñora, v španielskej provincii Asturias a ideme sa pozrieť, že vraj tu za nami sú vraj pstružiky, tak sa idem pozrieť, či teda sú naozaj. Viem, že sú tu jalce a nejaké nosále, takže uvidíme. Budem používať blinker, aká číslo 3, žlté bodky a mám potom aj nejaký taký zlatý s červenými bodkami, tak uvidíme, či z toho naozaj niečo bude. Zatiaľ. Skúšame chytiť nejakého pstruha. Zatiaľ sa nám podarili chytiť len jalce, malé jalčeky. Ale nedávam to, ideme ďalej. Takže hľadáme ďalšie miestečka. Už som celkom uchodený ináč. Hore dole po blatistom brehu. Ale no, ideme ďalej, ešte skúsime trošku. To je nejaké miestečko. Poďme sa pozrieť na to, že čo to tu je. Potíšku, že to kačka preletela akurát. Toto tu je nezarastené, tam ani netídem dolu. Je jedna burina. No, aj nejaký psík tam šteká. Tam roztrhá tieto gumáky ešte. Kvietky kvitnú, jar je tu. A už tu počujem nejaké šumenie vody. Tu možno, že bude nejaké miestečko. Nejaké miestečko tu bude isto. Ako sú to strašné bambusy rastú nejaké. Počkajte, nakamerujem, alebo neviem čo to je. Už len koaly tu chýbajú. Bambusy. Tu sú koaly. Som zase zabil pandy. Už len pandy tu chýbajú. Už tam je jedna panda vo vode. Ahoj panda, čo robíš? Hľadáš bambusy? Tam nie sú. Tu sú, poď oblížať. Je hypnotizovaný. Až sa mu niečo páči. Tak priatelia, iba som ju videl, ako pekne vyštartovala prvýkrát za tým. Je to pstruh, ale nádherný pstruh. Nádherný. To sa mi ani len nesnívalo, to takomto niečo. To proste krása. Krása. To sa mi o tom ani len nesnívalo. Kdeže? Nádherný. Prvýkrát vyštartoval za tým, som ho zbadal. A bumba. A druhýkrát. Náhod. A znovu vyštartoval. Nádherný kus. To je niečo neuveriteľné. To je najväčší pstruh, akého som videl, nie to ešte chytil. Fakt, nádhera, ty kokos. Nádhera. Čiže zimomrievky mám po celom tele a ani sa mi to nechce veriť. To je niečo úžasné. Môžem toho trošku unáviť, aby nevyštartoval a nakoniec sa mi odkvačí. Ale to je niečo nádherné. Bohužiaľ mám len takú kameru, ktorú držím v ruke. Ale je to niečo neuveriteľné. To je fakt krásna ryba. Najkrajšia ryba, ako som kedy chytil. Fakt nádherná. To fakt nádherná. To sa oplatilo dneska prísť, zmoknúť. Úplná krása. To je neuveriteľné niečo. Fakt neuveriteľné. Toto je možno, že aj prvý a posledný pstruh takéto veľkosti, ktorého ťahám v vody. Toto je moment našeho života. Krása. To je až neuveriteľný kus.
to má len za špičku chytené. Tu v Španielsku musíte chytať len na jeden háčik. Nesmie sa chytať na 3 háčiky. Poď kamarát, poď. Ja ti to odkvačím, poď. Poď. Poď, dáme ťa tu trošku do pličej vody. Ale to je niečo neuveriteľné, fakt. Sledujte. Sledujte tú rybu, sledujte. To nie je možné. To je neuveriteľné niečo. To je niečo neuveriteľné. Nádhera. Nádhera. To je nádherná ryba, fakt. Klobúk dolu. To je krásna ryba. Kamaráti, to je minimálne 55 cm pstruh. To je úžas. Úžas. Pozrite, toto je moja ruka, ja mám 1,94 m, ale mám veľkú dlaň. Ale to je kdeže. To je macko. Až neuveriteľné. To je fakt paráda úplne.